A čau, moje meno je Krakeneska, ja vás vítam. Som pozeral Edina, no tak som už trošku okopíroval, ale... A čau, moje meno je Krakeneska, vítam vás pri ďalšom videu. Tentokrát to je Critical Strike Portable. Keď si zoberiete z toho Critical Strike preč Critical a Strike, no tak vyjde vám CS Portable. My si ideme odomknúť všetky zbrane, takže tak. Fuck. Shit. Vypneme Wi-Fi. Tak. Hello. Dobře. Máme single player. Team deathmatch. Tak. Nedáme Lego Mine. Musíme teraz spustiť zase tu Wi-Fi. Včera som hral NBA a Bloom Free. Dobre, no tak dáme Lego Box. Sa to načítava. Kým sa to načíta, a to ide rýchlo. Jak po masle. Dobre. Dáme si policajta. Dáme si takto. To si pustíme players. Jaj, takto buď. Takto, 5 na 5. Dám si novú zbraň a to si dám AK-47. Ja to nazvem CS, nechce sa mi písať Critical Strike. Ale nejak to laguje. To je. Dobre, už som jedného zabil. Sa skováme. Ale je to strašne rýchle. Musíme gameplay. Control. Takto. No, to je nejlepšie. Dvoch naraz. Ale to je zase malé. Takže dáme asi na 80. No to je hneď lepšie, takže my ideme tu hore do tej budky sa pozrieť, že či tam niekto nie je. Kde je tam? Ideme asi tu. Je to Legone City, či čo to? Takhle. No, takúto im aj ja poskladám.
Headshot. Má 6 životov. A je po mne. 100 životov, dobre. Kde si? Shit! Help me! Ty si išiel tu dole, že? Dobre. Teraz som tuším prestal komentovať. Iba som, že... Headshot! Bot Robert. Čo? Som slepý? Shit, fuck. Motherfuck. Dobre, jeden dole, druhý dole. Dobre, no tak je 7 minút, tak toto video už by som aj ukončil. Raz ma zabili. Aha, to nie je zvuk, že tak, sound, asi tak. Ale to nečuje. Jej. Shit. Dobre, no tak, druhýkrát ma zabili, no tak toto je na dnešné video všetko a čaute! Čaute! A čau.